výborne. Roďo, bude špinavo nasratý. No, ale momentálne vyráža na trať Corvetta stará Stingrea. Myslíš, že dnešné nastavenie okolo 1400 konských síl? Slabo zohrieva, slabo. Asi nechce ísť na plný výkon, alebo sa niečo deje. Máme nejaký únik kvapaliny, takže stojíme. Takže nejaký únik kvapalín tam bol. Aj správeček nejaký. Predpokladám, že prevodový olej? Asi áno. Málo pedalové auto, trojrýchlostný automat. Monika Nežhau, budú upratovať. Chvíľu budeme stáť, daj cigu. Ale som rád, že si konečne tu, Monča. Koľko si, ak si aj ty chýbala. Že budeme stáť chvíľu.